No, je už tradíciou každý rok zorganizovať pre deti školského klubu olympiádu. Každý rok robíme zimnú a letnú olympiádu. Tento rok sme sa rozhodli zorganizovať pre deti jarnú olympiádu, pretože sme sa veľmi tešili na jarné slniečko. Deti si vyskúšali svoju zdatnosť, svoju vytrvalosť na rôznych stanovišťach a ako odmenu dostávali razítka na kartičky svojej farby. Čo to máš na tričku? Papierik. A čo máš na tom papieriku? Výtlačky. A za čo ich máš? Keď plním disciplínu. Pani učiteľka, prosím vás, čo to je za disciplínu? Ja chodím do olympijských klubov. A deti za to